Mám pre vás pre niektorých dobrú a pre niektorých zlú správu. Chcete nám zatrhnúť olovrantovú prestávku? Nie. Ale o 3 týždne sa zúčastníme kondičných testov. Volal osobne generál Hurka. Šepko. Hurka nie je generál, Hurka je poručík. To ja viem, ale strýko. Generál Hurka. No, takže vkladá absolútnu nádej do nás a tvrdí, že budeme najlepší v celom okrese a máme byť vraj nadpriemerný. Šepko, ja už som od prírody nadpriemer, tak to očakávame aj od vás. No, Balážiková. To nemyslíte vážne, Balážiková. Styk! Šéfe, prepáčte, mne prišlo nebolno. Ale veď Michajte, veď pozrite sa, ako pekne sedí, či? Hej, jak knedlík bol v tepši. No dobre, dobre, stačí. Tu je prípis. Čo to vlastne budeme absolvovať? Takže, v prvom rade 30 klikov. Šéfko! Bez prestávky. Ja dám aj 60. Ja dám aj 50. A ja som v televízore videl jedného šaleniaka, co dal, že 1001. No dobre. Potom tu máme ďalšiu disciplínu. Pozor, to nie je maličkosť. Ručkovanie. 30 metrov za jednu minútu. Šéfko, to milujem, veď v ručkovaní som ako opica. A nie len v ručkovaní. To som nepochopil. No a posledná disciplína, ako tu píšu, je to člnkový beh. A to je tak odačo ako behanie v člne? Tak ja mám doma jeden na fukovací. Jak by bolo treba, tak ho prinešem. Abo to není čln? Šéfko. A keď my budeme behať v člne, hej? Tak akože, v čom bude behať Skaja? Člnkový beh je beh medzi dvomi métami vzdialenými 10 metrov. Presne tak. Dobre hovorí. 4 otočky, vážení, musíte urobiť za 11 sekúnd. Ja hve na nebi. Ty hve na nebi? My hve na nebi.